Nazdar, moje meno s tými Whitemanami, to vás pri svojej 4. Whiteman Show. Ja to tam. Toto je Whiteman Show. Takže nazdar všetci. Po dlhej dobe tu máme opäť Whiteman Show s prestávkou tak cca skoro mesiac. Za tento čas som sa venoval skôr recenziám, teleportu a podobným videjkám. Čiže na Whiteman Show som tak trošku pozabudol, ale keďže prvé 3 mali extra úspech, hlavne prvá a tretia, kde som mal ako special guesta môjho Oskiho bratranca Oskiho, tak som sa po tomto čase rozhodol natočiť Whiteman Show 4. Aj napriek tomu, že už mám pre vás nachystanú aj Whiteman Show 5, kde bude zase ako špeciálny host Oski. A niekedy v budúcnosti by sa z tejto mojej Whiteman Show mohol objaviť aj ďalší špeciálny host. Týmto pozdravujem Maxika, nazdar, dáme niečo. Taktiež pozdravujem Samka, nazdar, dáme niečo. Keď som už takto začal, tak túto celú show by som venoval tomu, aby som vám porozprával, čo nás v budúcnosti čaká a nevidie. Hejter. Chcel by som vás hlavne navnadiť na Whiteman Show 5, ktorú sme s Oským natočili skutočne v luxusnom štýle a máme tému, ktorú nepreberá pred nami žiadny iný youtuber v celej histórii youtuberingu. A na to si môžete vziať jed, že toto bude špička. A nepozerajte to tí, ktorí nemáte pozitívny vzťah k oknám. Strešne. Viete, život youtubera je namáhavý, čo sa týka stránky spoznávania. Vyjdete na ulicu a zastaví vás 10 ľudí, že chcú podpisy, fotky. OK, ale berte ohľady aj na moje súkromie. Fanúšikovia sa dozvedeli, kde bývam a začali ma prenasledovať cestou do školy, cestou zo školy, cestou na obed, cestou z obeda, cestou na letisko, v lietadle, na záchodoch, v šuflíku, pod postelou, za stromami, pod stromami, na stromoch, vedľa stromov, v stromoch. S touto stúpajúcou popularitou sa musím vyrovnávať, keďže všetkých 17 odberateľov na mňa vyvíja tlak, aby som dennodenne točil videá. Ale prosím vás, majte ohľady na to, že mám svoj osobný život, musím sa starať o rodinu, o deti, o psa. Nemám deti ani psa. Dobre, vážení diváci, dosť bolo irónie. Teda ak ste niekto na tomto kanáli nový, ak ste na tieto videjka narazili omylom, náhodou, chcene, nechcene a nepoznáte ma, určite dajte odber a rozšírte moju tvorbu medzi kamarátov, kamarátky, rodinu, známych a postupne vytvoríme komunitu, s ktorou sa bude dať niečo robiť, bude sa s mnou dať pracovať, bude mať od vás nápady, čo natáčať a pohodneme sa s cestou z tých 17 youtuberov, až prekonáme hranicu 20 youtuberov, 50 youtuberov a možno jedného významného dňa v roku 2048 bude mať vytúšenú stovku. V tejto Whiteman Show som vás chcel len informovať o tom, že ešte stále žijem po tom týždni, čo som nepridal žiadne video. Budem tvoriť ďalej, budem tvoriť viacej, budem tvoriť kvalitnejšie, budem tvoriť nové veci s novými hostiami a rozbehneme sa spoločne ďalej. Do pár dní vyjde na tomto kanáli 4. recenzia, konkrétne filmová recenzia na film s názvom Creed, ktorú som natočil aj spolu s Oským a veľmi významným hostom z Ameriky. No a plus zhruba o týždeň vyjde Whiteman Show 5, ktorú si rozhodne nenechajte ujsť, bude to stáť za to. Tento víkend sa odohráva akcia For Fans v Prahe, na ktorú ma z nejasných príčin nezavolali. Mimochodom, moja knižka Dotyk draka prešla ďalšou úpravou, tentokrát profesionálnou korektúrou. Taktiež som sa zameral na čiastočnú prerábku ilustrácií, čiže kvalita knižky v najvyššom čase jednoznačne stupne. Plus sa rozbehnú prípravy na vydanie druhej knižky s názvom Boss Vlka, čiže nenechajte si to ujsť. Dúfam, že sa vám táto krátka, ale intenzívna 4. časť mojej série Whiteman Show páčila. Ak jej podporte to lajkom, podporte to určite odberom. Nezabudnite hodiť nejaký pozitívny komentár, typu zamiloval som sa, prosím ťa, vynechajte. Týmto pozdravujem Viktora. V najvyššom týždni sa stretneme pri ďalších videjkách, takže ja sa s vami lúčim. Majte pekný víkend, pozdravujem For Fans a držte sa, nazdar. Čus! Whiteman,